ktorých rakovina postihla, s tými, ktorých rakovina postihla ich rodiny, ich mami, ich otcov, ich detí. Myslíme teraz na všetkých tých, ktorí s rakovinou bojujú. Už o chvíľku vyšleme do nebies spoločný signál o tom, na čo nám veľmi záleží. Záleží nám na zdraví našich žien, matiek, sestier a dcier. Záleží nám na tom, aby boj s touto chorobou nikdy neprehrali. Aby sme ich ochránili od všetkých ťažkých chvíľ, ktoré môžu nastať, keď začnú s touto chorobou bojovať. A už keď tie chvíle prísť musia, aby sme práve v tých chvíľach im boli veľkou oporou, ktorá im dodá silu žiť a zvíťaziť nad rakovinou. Myslíme teraz, priatelia, na všetky tie ženy, na všetkých tých mužov a detí, ktoré boj s rakovinou prehrali. Na príbehy tých, ktorých poznáte. A možno to, že dnes nesprchli tie slzy z oblohy, tak ako sme si to od rána mysleli, je iba výrazom síly všetkých tých duší, ktoré nás vidia dolu. Držia nám palce a sú dnes a v tejto chvíli a v tomto momente spolu s nami. Pomyslíme si na všetkých tých a o chvíľočku vypustíme balóny ako malý ružový pozdrav všetkým dušiam tam hore, ktoré bojovali a svoj boj prehrali. Tak poďme spolu odpočítavať. 5, 4, 3, 2, 1. Teraz. Cesta úzká, nekľudná pieseň, nechcem si utíchať. Ospievaj milému svojmu sporu.